Ahojte, vítam vás pri sledovaní tohto videa. Máme tu novú sezónu, nový showroom a veľké množstvo noviniek od značky Delfín. Poďme sa teda spoločne na ne pozrieť. Tak ako po minulé roky, aj pre sezónu 2023 sme si pre vás pripravili veľké množstvo nových prútov naprieč rôznymi rybolovnými technikami. Poďme sa teda na ne pozrieť a začneme rovno kaprárskymi. Prvým z nich, ktorý rozhodne poteší aj náročných priaznivcov kapráriny, je model Impozant. Ide dizajnovo o veľmi pekný, elegantný prúd, ktorý je vyrobený z kvalitného japonského tore Blanku. Je vybavený tenkou korkovou rukoveťou, ukončenou EVA koncovkou, čiastočne karbonovým sedlom a spolahlivými dvojstopkovými očkami s tenkou keramikou. Tento prúd bude dostupný v rôznych variantách, vďaka čomu nájde svoje uplatnenie u veľkého množstva kaprárov a poradí si aj s tými najväčšími výzvami kapráriny. Ďalším spomedzi nových kaprárskych prútov je nová generácia dobre známeho modelu s názvom Armada. V tomto prípade dostala názov Armáda NX. Aj v tomto prípade sme ponechali všetky podstatné vlastnosti, ktoré charakterizovali práve model Armáda. Oproti predchádzajúcej verzii sme na tomto prúte použili o niečo tenšiu korkovú rukoveď ukončenú čiernou Eva koncovkou a nový tvar očiek, ktorý zabraňuje zamotávaniu vlasca počas nahadzovania. Prúd sme navyše rozšírili o nové varianty, a to konkrétne o 2,7 m verziu, ale aj 360 cm verziu v libráži 3,5. Novinkou, ktorá poteší všetkých kaprárov, je prúd Opium, ktorý tentokrát prichádza už v tretej generácii pod názvom Opium Blacks. Tento prúca vyznačuje tradične elegantným tvarovým dizajnom, pričom je osadený kvalitným ergonomicky tvarovaným Fuji sedlom a očkami so stopkami proti zamotaniu vlasca pri nahadzovaní. Najväčšou zmenou však prešla rukoveď, ktorá je špeciálne navrhnutá vývojovým týmom značky Delfin. Je opatrená protišmikovým pogumovaným povrchom s textúrou pripomínajúcou čierny korok. Práve preto sme ju nazvali Technokork. Okrem štandardných variant, ktoré už poznáte z predchádzajúcich verzií, sme pre tretiu generáciu pridali aj 3,5-librovú verziu, ktorá je vynikajúca na ďaleké nahadzovanie. Okrem modelov Armada a Opium sa nové generácie dočkal aj dobre známy a o veľkého množstva rybárov obľúbený prúd Capri. V tomto prevedení nesie názov Capri NXT. Okrem výrazných dizajnových úprav sme tu pridali aj novú dvojdelnú verziu, ale aj novú Libraž. Jednou z noviniek medzi feedrovými prútmi je práve tento model s názvom Method Concept. Ide o veľmi štíhly, ľahký prút s vrhacou záťažou do 60 g, ktorý je určený práve na metod feeder. Je vybavený kombinovanou rukoveťou, ktorá pozostáva z korkovej a pretvarovanej penovej časti, vďaka čomu sa veľmi dobre drží a s prútom sa výborne manipuluje. Prút je osadený dizajnovo veľmi zaujímavým sedlom a očkami so špeciálnym tvarom proti zamotávaniu vlasca pri nahadzovaní. Tak ako v prípade kaprárských prútov sme aj tie rozšírili o novú generáciu Opium Blacks. Tieto prúty sú stávané na dobre známom 30-tonovom blanku, ktorý sme použili aj pri predchádzajúcej generácii. Prúd disponuje očkami so stopkami proti zamutaniu vlasca, kvalitným Fuji sedlom a novou Technocor grúkoveťou. Ponuku fidrových prútov symbol sme rozšírili o dĺžku 3,3 metra s vrhacou záťažou 100 g. Podobne ako model Symbol sme rozšírili aj radu prútov Likan Feeder o dĺžku 3 m s vrhacou záťažou 80 g. Novinkou v segmente prútov určených na plávanú je Vulkan NXT. Ide o prút, ktorý je stavaný na osvedčenom modeli Vulkan s vrhacou záťažou 65 g, vďaka čomu je vhodný aj pre low caprov touto technikou. Nová generácia dostala powerwave vynutie pre ešte lepšie mechanické vlastnosti a je vybavená rukoveťou, ktorá je, ktorá, je tvorená kombináciou korku a pretvarovanej peny na konci pre ešte lepšie uchopenie. Prúd je vybavený s očkami zo so SIG výplňou a vyznačuje sa typickou bordovou farbou. Legia Carb je mečovým prútom, ktorého základom sa stal dobre známy a obľúbený model Legia Meč. V tomto prípade sme však výrazne zosilnili blank, zvýšili sme vrhaciu záťaž až na 75 gramov a použili sme väčšie očka tak, aby bol celý prúd uspôsobený k lovu kaprov na plávanu. Ďalším zo série prútov určených na lov s plavákom je teleskopický model s názvom Arios. Ide o prúd vyznačujúci sa veľmi nízkou hmotnosťou a štíhlým blánkom. Prúd disponuje dvojstopkovými očkami, poloparabolickou akciou a veľmi jemnou špičkou. Medzi teleskopické bolonezové prúty patrí aj model Niora. Ide o prúd stavaný na 24-tonovom karbóne, ktorý je veľmi ľahký, disponuje dvojstopkovými očkami, semiparabolickou akciou s jemnou špičkou. Tento prúd je vybavený spolahlivým sedlom na navijáka, ale aj šrinkovou rukoveťou pre pohodlné uchopenie. Novinkou rozširujúcou sériu Queen, ktorá je určená špeciálne pre ženy, je model Quintele ide o teleskopický prúd s typickou rúžovou farbou, doplnený o zlaté prvky. Je vybavený spolahlivými očkami, osvečeným sedlom a rukoveťou ukončenou rúžovou evapenou. Pre sezónu 2023 sme si pripravili aj niekoľko produktov určených špeciálne pre deti a jedným z nich je práve tento teleskopický prúd s názvom Yuppie. Ide o univerzálny prúd dostupný v dvoch dĺžkach s vrhacou záťažou 40 g. Keďže prúd je určený primárne pre deti, vyznačuje sa pestrofarebným dizajnom a aj napriek tomu, že je cenovo veľmi dostupný, sme tu použili spolahlivé očka a rovnako tak aj spolahlivé sedlo. Pre pohodlné uchopenie a manipuláciu s prútom je rukoveď ukončená zelenou evapenou. Novinkou medzi bičmi je prúd s názvom Soft Contact. Ide o model vyrobený z karbonu, ktorý je na konci opatrený kovovým očkom. Má veľmi citlivú špičku a vyznačuje sa najmä veľmi nízkou hmotnosťou, Ďaka čomu je vhodný aj pre pokročilejších vyznávačov tejto rybolovnej techniky. V ponuke bude prúd v troch dĺžkach, a to 3, 4 a 5 metrov. Pre nadchádzajúcu sezónu sme si pripravili aj novinku medzi muškarskými prútmi, a to konkrétne tento prúd s názvom Eternal. V danej sérii budú v ponuke dve varianty, a to prúd s akciou Aftma 3 a s akciou Aftma 7. Aftma 3 je vhodná na lov na riekach s nymfou, pričom verzia Aftma 7 je zase na lov na väčších riekach alebo jazerách so streamrami. Štvordelné blanky sú navrhnuté v čiernom elegantnom dizajne, ktorý si táto lovná disciplína rozhodne zaslúži. Jedno z noviniek medzi prívlačovými prútmi je tento model s názvom Eureka. Ide o prút, ktorý je určený najmä na ultraľahkú prívlač s menšími nástrahami typu napríklad plandavky alebo rotačky. Taktiež sa veľmi dobre hodí na, napríklad na trout area, pričom má rýchlejšiu akciu. Rukoveď je kompletne vyrobená z karbonu, bez pridania akýchkoľvek iných materiálov, vďaka čomu je zabezpečená redukcia hmotnosti a prúd je tak veľmi ľahký. O veľmi zaujímavý vizuál tohto prútu sa stará čierno-fialová kombinácia s veľmi efektnými zlatými doplnkami, ale aj minimalistickým sedlom. Priaznivcov lovú zubáčov určite poteší, že pre túto sezónu sme do sortimentu pridali aj novú generáciu prútov Zandera. Okrem dizajnových úprav sme tu priniesli aj niekoľko technických vylepšení. Jedným z nich je Power Wrap, čiže dodatočné vynutie karbónom na spodnej časti prúta, vďaka čomu tento prúd dostal ešte lepšie mechanické vlastnosti a vyššiu odolnosť. Druhým vylepšením je samotná rukoveď, ktorá oproti predchádzajúcej verzii je kompletne potiahnutá shrink -penou a tak sa drží o niečo pohodlnejšie v ruke. Samozrejmosťou sú kvalitné Seaguide očka na osvedčenom 30-tonovom karbóne, a ergonomicky tvarované sedlo na viaka. Ďalšou zo série privlačových prútov je rada s názvom GreenCoat. Táto rada obsahuje dve verzie, a to konkrétne GreenCoat a GreenCoat Hard. GreenCoat sú mekšie verzie s vrhacími záťažami od 25 do 45 gramov v závislosti od dĺžky. Verzia GreenCoat Hard disponuje vrhacími záťažami 50 až 60 gramov. Tieto prúty sú stavané na kvalitnom 24-tonovom blanku a vďaka širokej škále variant sú hodné najmä na mierne a stredne ťažkú prívlač. Blanky sú osadené kvalitnými očkami s efektným zeleným vynutím, pričom posledné tri očka sú vybavené bielým vynutím kvôli lepšej detekcii záberu. Rukoveď je kompletne potiahnutá EVA penou, vďaka čomu sa výborne drží v ruke. Veľmi rýchlým privlačovým prútom, ktorý je určený najmä pre lov šťúk s väčšími nástrahami, je Explosa Hard. Tento prút disponuje vrhacími záťažami v rozmedzi od 60 do 70 gramov a vyniká svojou špecifickou bordovou farbou, ktorú môžete poznať aj z iných modelov prútov od značky Delfin. Blank je vybavený dodatočným karbonovým vynutím pre lepšie mechanické vlastnosti a odolnosť. Použili sme tu ergonomické tvarované sedlo na viaka a šrinkom potiahnutú rukoveď. Určite vám je dobre známy prúd s názvom Murena a práve na základe tohto modelu vznikla novinka s názvom Murena Power. Tento prúd disponuje vrhacou záťažou až 125 g, vďaka čomu je špeciálne navrhnutý na ťažkú prílač s naozaj veľkými nástrahami. Blank je po celej dĺžke spevnený dodatočným karbonovým vynutím. Použili sme tu kvalitné očka s keramickou výplňou, spolahlivé sedlo a masívnu rukoveď, ktorá je v strednej časti pretvarovaná kvôli lepšiemu ochopeniu a dobrej manipulácii. Prúd, ktorý je špeciálne navrhnutý pre loudravý ryb pomocou mŕtvej rybky, prípadne pomocou živej rybky a plaváku, je práve tento model s názvom zombie. Ide o prúd, ktorého veľkosť očiek sme špeciálne upravili práve pre Danity Blow. Vyznačuje sa vrhacou záťažou 80 g a spodnú časť sme zosilnili dodatočným karbonovým vynutím. Dizajnovo výrazná rukoveď dodáva prútu veľmi zaujímavý vizuál, a komplet celá je potiahnutá pohodlnou evapénou. Prúd určený pre ťažkú vertikálnu prívlač a lovcúbcov pomocou vápničky je práve tento model s názvom Armageddon. Ide o prúd, ktorý pozostáva len z jedného dielu, vďaka čomu disponuje naozaj veľmi veľkou silou a dokonale pracuje ako jeden celok. Blank je vybavený veľmi pevnými očkami, ktoré sú určené aj na silové zdolávanie, pričom posledné očko na špičke je vybavené fosforeskujúcim viazaním vďaka ktorému dokážete lepšie detekovať záber aj počas noci. Pretvarovaná rukoveď je dostatočne dlhá na to, aby ste aj počas dolávania tých najväčších hryb dokázali vyvinúť potrebnú silu. Hazard Black Gold predstavuje limitovanú edíciu dobre známych a obľúbených sumčiarských prútov Hazard. Táto limitovaná edícia prináša výraznú dizajnovú obmenu, pričom sme však zachovali všetky podstatné vlastnosti pôvodného modelu, a navyše sme tu ešte pridali dodatočné karbonové vynutie pre vyššiu pevnosť a odolnosť blánku. Pre priazňujúcu lovu na dierkach sme pridali do sortimentu prúd s názvom DOC. Ide o model s mekšou parabolickou akciou, vďaka čomu je vhodný najmä pre lov pstruhov, prípadne iných menších rýb. Nový dizajn dostali aj trojdielne teleskopické rukovete Delphin Mystery. Okrem toho, že prešli výraznou dizajnovou obmenou, Pribudla do, to, do tejto rady aj nová dĺžka a to 2,6 m. Podobne ako v prípade Mystery, aj rukovete Hacker sa dočkali novej generácie. Okrem dizajnových obmien sme pridali aj varianty 2,6 a 3,2 m. Po predstavení prútov si teraz ukážeme novinky v oblasti rybárských navijákov. Jedným z nich je naviják, ktorý je určený špeciálne pre deti s názvom UP. Ide o navíjak, ktorý je cenovo veľmi dostupný a vďaka svojej veľkosti je využiteľný pri rôznych rybolovných technikách ako napríklad feeder, plávaná, ale aj prívlač. Navíjak disponuje dvoma gulvočkovými ložiskami a prevodovým pomerom 5,1 ku 1. Vďaka svojmu dizajnu ideálne ladí s teleskopickým prútom UPI a tak spolu vytvoria dokonalú zostavu pre vaše deti nielen po vizuálnej, ale aj po funkčnej stránke. Základným modelom medzi navíjakmi s prednou brzdou je tento navíjak s názvom Bronze. Ide o model, ktorý je vybavený plastovou kľúčkou a plastovou cievkou, vďaka čomu sa nám podarilo dosiahnuť veľmi priaznivú cenu, no zároveň sme tu zachovali všetky potrebné parametre pre začínajúcich či menej náročných rybárov. Disponuje dvoma guločkovými ložiskami a prevodovým pomerom 5,2 k 1. Vďaka ponúkaným veľkostiam pokrie širokú škálu rybolovných techník. Tento rok predstavíme medzi novinkami aj nové veľkosti už existujúceho modelu navijáku Sharks. Konkrétne sa jedná o veľkosti 3000 a 4000. Oproti veľkosti 6000 majú tieto menšie verzie prevodový pomer 5,2 ku 1. Rovnako si zachovali dokopy 10 gulôčkových ložisk, vďaka čomu majú výborný, ľahký, plynulý chod. Týmto rozšírením si tak séria Sharks nájde svoje uplatnenie aj pri feedri, prívlači alebo plávanej. Výborný pomer medzi cenou a funkčnosťou sa sklobil v navijáku s názvom Inks. Tento navíak má prevodový pomer 5,1 ku 1, -1 4-gulvočkové ložiska. Vyznačuje sa pevným telom a plynulým chodom. Napriek svojej priaznivej obstarávacej cene, disponuje kovovou cievkou aj kovou rukoveťou a vďaka širokej škále veľkosti od 2.000 až do 6.000 ho využijete naprieč rôznymi rybolovnými technikami. Novinkou v oblasti kapráriny je tento veľkokapacitný navijak s prednou brzdou, ktorý sa nazýva Darks. Ide o navijak, ktorý si poradí aj s tými najnáročnejšími výzvami kapráriny disponuje šiestimi guločkovými ložiskami a prevodovým pomerom 4,4 ku 1. Vyznačuje sa citlivou brzdou, veľmi plynulým chodom a pomalou osciláciou, vďaka čomu dokonale ukladá silu na cievku. Jeho elegantný čierny dizajn je počiarknutý dreveným madlom na rukoveti, ktoré sa výborne drží. Toto bol zlomok na ktoré máme pre vás pripravené a ďalšie modely vám predstavíme v priebehu roka. Po úspešnom minuloročnom uvedení C2G kamufláže na trh sme si aj pre sezónu 2023 pripravili niekoľko noviniek v tomto jedinečnom prevedení. Poďme si teda predstaviť najprv tie z kategórie tašiek. Taška Delphin Space Pool C2G je špeciálne navrhnutá na uloženie a transport štyroch veľkokapacitných náhradných navíjakových cievok. Vnútorný priestor je rozdelený štyrmi prepáškami na štyri rovnaké časti, ktoré bez problémov uschovajú práve náhradné cievky, prípadne aj iné príslušenstvo. Všetky steny tašky sú hrubo polstrované a spodná strana je navyše ešte dodatočne tvrdená pre ešte lepšiu ochranu príslušenstva vo vnútri. Samozrejmosťou sú kvalitné zipsy s madlami a transportná rúkoved na vrchu. Taškou, ktorá je určená na uloženie dipovaných nástrah je Delphin Space BATES C2G. Ide o tašku, ktorú v základe dostanete so šiestimi uzatvárateľnými dózami. Vo vnútornom priestore sa okrem dózičiek nachádza sieťované vrecko, ktoré poslúži na rôzne príslušenstvo, ako napríklad zarážky a podobne. Vpredu je ešte jedno menšie vrecko, určené špeciálne na ihly, tak aby ste mali všetko potrebné pokope. Ani pri tejto taške nesmie chýbať hrubé polstrovanie, kvalitné zipsy a transport na na vrchu. Počas lovu kaprov potrebujete v niektorých situáciách použiť naozaj dlhšie nadvesce. Je to najmä vtedy, keď sa používajú odpadávacie kamene, prípade iné betónové a väčšie závažia. Pre takéto prípady sme pripravili novinku s názvom Space Rig LONG C2G. Ide o tvrdený peračník, ktorý je určený práve pre takéto nadvesce s dĺžkou až do 40 cm. Vnútorný priestor je navrhnutý tak, aby ste doňho bez problémov mohli uložiť až 20 nadvescov. Pre všetkých rybárov, ktorí so sebou na ryby radi nosia napríklad fotoaparáty, kamery, prípadne inú techniku, je tu špeciálne navrhnutá taška s názvom Space Photo and Video C2G. Ide o tašku, ktorú sme vybavili extra hrubým a mekým polstrovaním práve preto, aby sa v vašej technike naozaj nič nestalo a bola maximálne chránená. Pre ešte lepšiu ochranu príslušenstva vo vnútri sme na spodok tašky pridali vodeodolný materiál, vďaka ktorému ju môžete položiť napríklad na mokrú alebo špinavú zem. Vo vnútornom priestore sa nachádzajú 4 hrubo polstrované odnímateľné prepášky, vďaka ktorým si môžete vnútorný priestor usporiadať presne podľa potrieb a rozmerov vašej fotovýbavy. Na vrchu sa nachádza sieťované vrecko určené napríklad na uloženie nabíjačiek, káblov, prípadne pamäťových kariet. Ďalšie podobné príslušenstvo môžete uložiť aj do praktického vrecka na prednej strane. Pre pohodlný transport je taška vybavená rukoveťou a takisto aj ramenným popruhom. Pokiaľ chodíte k vode, hlavne na kratšie výpravy, no chcete, aby bolo vaše jedlo v chlade, tak je tu taška Space Half Cool. Ide o tašku, ktorá má vo vnútornom priestore izolačnú vrstvu, tak je ideálnou voľbou práve pre uschovanie napríklad menšieho množstva potravín, tekutín, ale rovnako dobre sa dá využiť aj pri uschovaní a transporte napríklad rybárskych nástrojov. Ale pozor, informácia, ktorá vás určite bude zaujímať, je práve tá, že taška je navrhnutá tak, aby sa dovnútra vošlo presne 6 plechoviek piva. Spodok tašky je opatrený odolnou, nepremokavou látkou, vďaka čomu nedojde k znehodnoteniu obsahu vo vnútri ani samotnej tašky. Na dodatočné potrebné príslušenstvo vám výborne poslúži predné vrecko a transport uľahčí mekčená rukoveď. Pre sezónu 2023 sme sa výrazne rozhodli rozšíriť sériu produktov s označením klasa. Ide o produkty, ktoré sa vyznačujú svojou veľmi priaznivou cenou, no zároveň poskytujú všetko potrebné, čo od daného produktu grivolovu potrebujete. V rámci tejto série si teda ako prvé predstavíme tašky a ruksaky. Tašky, ktoré ponúkajú dostatočný priestor na zbalenie všetkého potrebného grybolovu, či už ide o menšiu taškovinu, ďalšie veci ako napríklad oblečenie alebo jedlo, sú modely klasa Kerry o veľkosti XL a o veľkosti XXL. Veľký vnútorný priestor je ešte doplnený o praktické sieťovinové vrecko. Po bokoch je taška vybavená dvoma vreckami a z prednej strany sa nachádza jedno väčšie vrecko. Čo určite nie je štandardom pri taškách z podobnej cenovej kategórie je pogumovaný spodok tašky alebo aj ramený popruh s vystúženou časťou. Novou taškou v sérii Klasa je aj Handy s veľkosťou L. Ide o univerzálnu praktickú tašku kompaktných rozmerov, ktorá umožňuje zbalenie rôznych rybárskych potrieb. Taška je vybavená predným vreckom, dĺžkovo nastaviteľným rameným popruhom, kvalitnými zipsami a pogumovaným spodkom. Púzdra určené špeciálne na, na uschovanie a prenášanie navíjakov sú klasa Navik, v ktoré prinášame v dvoch veľkostiach, a to L a XL. Veľkosť L je určená primárne pre menšie, napríklad príláčové či fidrové navíjaky, pričom väčšia verzia XL sa hodí zasa na navíjaky stredne veľké o veľkosti maximálne 6 až 7 tisíc. Púzdra sú vyrobené z kvalitného odolného materiálu a sú vybavené praktickou rukoveťou pre ľahšie prenášanie. Do série Klasa pribudne aj nový ruksak, ktorý bude dostupný v dvoch veľkostiach, a to XL a XXL. Tieto ruksaky sa vyznačujú veľkým vnútorným odkladacím priestorom, praktickými vreckami po bokoch, rovnako tak aj vpredu a jedným menším vreckom na vrchu, ktoré je určené na menšie príslušenstvo, prípadne na doklady. Ruksak je opatrený odolnou nepremokavou látkou na spodu a mekými ramenými popruhmi. Veľmi zaujímavou novinkou je práve tento produkt s názvom Delphin Pancase. Ide o tašku, ktorá je špeciálne navrhnutá pre uskladnenie a prenášanie panvíc, ako je napríklad Profipen. Okrem toho, či je však vo vnútri dostatok priestoru, napríklad aj na hrnčeky, menšiu panvicu alebo príbor. Taška je vyrobená z EVA materiálu, vďaka čomu neabsorbuje pachy a veľmi ľahko sa čistí. To znamená, že po skončení rybolovu, kedy máte napríklad riadič, panvicu špinavé, masné a nie dobre umité, tak ich bez problémov môžete vložiť dovnútra, bez obavy o znehodnotenie a následne tašku ľahko umyť. Kvôli ľahšiemu prenášaniu je vybavená praktickou plastovou rukoveťou. Univerzálnou taštičkou vyrobenou z EVA materiálu je Delfin Unicase, ktorú prinášame v dvoch veľkostiach, a to M a L. Tieto taštičky sú opatrené priesvitným vekom, vďaka čomu vždy vidíte, čo sa vám vo vnútri nachádza. Vďaka kompaktným rozmerom sú hodné najmä pre menšie príslušenstvo a bez problémov ich zbalíte do carry-all tašky alebo ruksaku. Novinkou v kategórii kaprárských púzdier je model Klasa. Ide o dvojkomorové púzdro určené na dva prúty spolu s veľkými navíjakmi. Púzdro je tvorené z odolnej látky, tak aby boli prúty s navíjakmi výborne chránené a zároveň je dostupné za veľmi priaznevú cenu. Na bočnej strane sa nachádza malé otvorené vrecko s gumičkou, a doťahovateľný popruh s plastovým klipom, kde je možné umiestniť napríklad rásošky alebo podberák. Nachádzajú sa tu popruhy určené na prenášanie v ruke, ale aj dlžkovo nastaviteľný popruh na rameno. Vo vnútri sa nachádza prepáška oddelujúca jednotlivé prúty pre ešte lepšiu ochranu a zároveň sú tu fixačné pásky so suchými zipsami pre upevnenie prútov. Séria klasa sa rozrastie aj o nový vážiaci, respektíve prechovávací kaprársky sak. Ide o model, ktorého ramena sú po celej dĺžke opatrené plavákmi, vďaka čomu dokáže bez problémov plávať na vode v čase, keď si napríklad chystáte techniku na fotenie alebo počas rybárskych pretekov, keď čakáte na váženie rozhodcami. Je vyrobený z veľmi jednej sieťoviny s malými okami, ktorá je šetrná k rybe a zároveň veľmi rýchlo schne. Nachádzajú sa tu aj popruhy, určené na prenášanie ulovku alebo väčší popruh stredovej časti, ktorý poslúži najmä pri vážení. Výhodami sú aj malé vrecko so šnúrkou, pomocou ktorej môžete sak uchytiť napríklad o rásušku vo vode, ale aj poistný mechanizmus, ktorý vám zaručí to, že pokiaľ máte rybu vo vnútri vo vode, tak vám odtiaľ svoj voľne nemôže ujsť. Všetky rybárky a najmä fanušičky série Queen určite poteší, že práve túto rádu rozširujeme o novú Carryall tašku s veľkosťou XL. Podobne ako všetky tašky zo série Space, aj táto je dôkladne polstrovaná a na spodku je opatrená odolnou, nepremokavou látkou, ktorá zamedzuje znehodnoteniu obsahu vo vnútri, ale aj samotnej tašky. Vnútorný priestor poskytuje dostatok miesta na uloženie rôznych kaprárských vecí, príslušenstva, menšej taškoviny, prípadne oblečenia. Na vrchnej strane sa nachádza praktické sieťovinové vrecko, vďaka ktorému vždy vidíte, čo sa práve vo vnútri nachádza. No a okrem neho taška disponuje dvoma bočnými vreckami a jedným väčším vreckom vpredu. Ani pri tejto Carriol taške samozrejme nesmú chýbať popruhy, či už určené na prenášanie v ruke, alebo jeden väčší ramenný popruh. Vychytávkou, ktorá určite poteší nejednu ženu, je aj malé vrecko na ramennom popruhu. V kategórii podložiek a vaničiek sme pre sezónu 2023 pridali tento model s názvom Kredl C2G. Ide o vaničku, ktorú sme postavili na dobre známu modeli Sea Redl. V tomto prípade však dostala nový dizajn v obľúbenej C2G kamufláži. Ide o vaničku, ktorá poskytuje výbornú ochranu pre rybu počas jej pobytu na brehu, či už počas fotenia alebo váženia. Vanička je stavaná na odolnej stabilnej konštrukcii a disponuje polstrovaným madracom s vodeodolnou vládkou, ktorú je veľmi jednoduché vysúšiť, prípadne utreť napríklad handrou. V spodnej časti sa nachádza sieťovina, kade odteká prebytočná voda znútra. Okrem toho sa tu nachádza vo vrchnej časti prekrytie so suchým zipsom a sieťovinovým priezorom, ďaka čomu vám počas napríklad prípravy na fotenie ryba nemôže z vaničky vyskočiť von. Ponuku kaprárskych kresiel rozširujeme pre túto sezónu o dva modely, pričom z jedným z nich je práve Grand X. Ide o naozaj luxusné kreslo s veľmi hrubým a pohodlným polstrovaním, ktoré navyše v hlavovej časti vystúžené pamäťovou penou. Kreslo je nastaviteľné pomocou masívnych kolbov na oboch stranách a je stavané na veľmi pevnej, stabilnej konštrukcii. Samozrejmosťou sú teleskopicky nastaviteľné nohy s masívnymi petkami, ale nezabudli sme ani na vychytávky, ktoré sme na kreslách priniesli už pre minulú sezónu. A to je napríklad klip na zopnutie počas transportu, aby sa kreslo svojvoľne neotváralo a ramenný popruh pre uľahčenie prenášania. Druhou novinkou medzi kaparskými kreslami je Delfin Triumph. Ide o kreslo kompaktnejších rozmerov, ktoré je však veľmi komfortné a pohodlné. Na prvý pohľad zaujme svojim efektným prešívaním madracu a C2G kamuflážou okolo madracu. Vrchná časť je dodatočne vystúžená a opatrená flisovou vrstvou pre ešte väčšie pohodlie. Chrbtová časť je polohovateľná pomocou lakťových opierok a celé kreslo je stavané na odolnej, stabilnej konštrukcii, pričom je vybavené štyrmi teleskopickými nohami s veľkými petkami pre ešte lepšiu stabilitu. Ani v tomto prípade nesmie chýbať plastový klip na zaistenie proti samovolnému otváraniu a ramenný poprúh na transport. Lehátko, v ktorom sa spojila funkčnosť, komfort s priaznivou obstarovacou cenou, to je Delphin Easy 8. Ide o model stavaný na veľmi pevnej, stabilnej konštrukcii, ktorý je opatrený komfortným, hrubým polstrovaným madracom s veľmi efektným prešívaním. Hlavová časť je ešte dodatočne polstrovaná pre ešte väčšie pohodlie a pritom táto časť, ako aj celý zvyšný madrac, je potiahnutý flisovou vrstvou pre lepšie teplný komfort počas chladných nocí hlavovej časti, ale aj v časti nôh je madrac možné dodatočne nastavať pomocou pevných povrazov. V stredovej časti je navyše lehátko zosilnené dodatočným spevnením zo spodnej strany. Lehátko je vybavené až 8 nohami, z ktorých všetky sú teleskopicky nastaviteľné, pričom pár nôh pod hlavou je zaistený pinovým mechanizmom kvôli lepšej stabilite. Lehátko ponúkajúce top kvalitu a maximálny možný komfort aj počas dlhých rybárskych výprav, to je Delfin A Lux. Ide o model stavaný na veľmi masívnej ocelovej konštrukcii, ktorá je osadená komfortným, hrubo polstrovaným madracom s vizuálne veľmi efektným prešívaním. Ovodová časť madracu je navyše potiahnutá veľmi odolnou 600D látkou s C2G kamuflážou. Tuho z madraca je možné nastavovať pomocou povrazu a výstuže na stredovej, teda chrbtovej časti lehátka. Samozrejmosťou aj pri tomto lehátku je 8 teleskopicky nastaviteľných nôh, ktoré sú opatrené masívnymi petkami proti zaboreniu do mekej zeme a ktoré samozrejme aj zvyšujú stabilitu lehátka. Na prednom páre nôh pod hlavou časťou sa nachádza pin pre zaistenie nôh kvôli lepšej stabilite a ľahšiemu rozkladaniu lehátka. V základe dostanete lehátko s praktickým vreckom, ktorý môžete využiť napríklad na mobil, príposluch, prípadne iné veci. Výhodou pri tomto lehátku sú aj popruhy s plastovými klipmi, ktoré umožňujú zopnúť lehátko počas transportu tak, aby sa svojovoľne nemohlo otvárať. Jednou z noviniek sérií produktov klasa je aj tento spacák, ktorý je určený primárne pre teplé letné noci, kedy so sebou nepotrebujete nosiť hrubé veľké spacáky. Spacák sa vyznačuje svojimi veľmi kompaktnými rozmermi, vďaka čomu vám naozaj nezabere veľa miesta vo výbave. Na obidvoch stranách je opatrený návlekmi na lehátko, čím výborne drží na svojom mieste. K ešte lepšej fixácii napomáha aj stredový popruh s plastovým klipom. Na obidvoch stranách sa nachádzajú zipsy kvôli ľahšiemu vychádzaniu počas nočných záberov, pričom oba tieto zipsy sú poistené suchými zipsami, vďaka ktorým sa vám spacák svojvoľne nebude otvárať počas spánku. Vo vnútri sa nachádza na dotyk veľmi príjemný čierny materiál, ktorý vám počas letných nocí poskytne výborný komfort. Naša ponuka sa pre rok 2023 rozrastie aj o niekoľko nových modelov dážnikov. Jedným z nich je práve Thunder. Ide o dážnik s celou zatvárateľnou bočnicou, ktorý poskytuje výbornú odchranu pred zrážkami, najmä počas krátkých jedno- či dvojdňových výprav. Do vnútra dážnika je možné vložiť lehátko, prípadne dve kreslá a dostatočné množstvo príslušenstva, tak aby vám nič nechybalo počas denných ani nočných výprav. Vchod na bočnici je vybavený dvoma kvalitnými zipsami, Taktiež disponuje priesvitným oknom, vďaka čomu budete môcť vidieť vaše prúty či okolitú prírodu. Dážnik samozrejme môžete využiť aj bez bočnice a v tom prípade je možné nastaviť sklon hlavy. Všetky švy z vnútornej strany na kupole dážnika sú kompletne podlepené a preto dážnik odolá od aj veľ veľkým zrážkam. V základe je dodávaný v praktickom púzdre spolu s kotviacimi lanami a kolíkmi. Novým dážnikom s 4 bočnicou je Delfin Klasa. Ide o model, ktorý sa vyznačuje priaznivou obstarávacou cenou, no zároveň vám poskytne výbornú ochranu pred nepriaznivým počasím, zrážkami alebo slnkom. Rozmer dážnika je 2,5 metra, vďaka čomu sa dovnútra bez problémov vojdu napríklad dve kresla a dostatočné množstvo iného rybárskeho príslušenstva. Všetky švy sú z vnútornej strany dôkladne podlepené a sklon kupolí je možné uhlovo nastaviť. Dážnik sa dá veľmi dobre využiť s bočnicou, ale rovnako tak aj bez bočnice. Na bočnici sa na spodnej strane nachádzajú uchyty na kolíky, pomocou ktorých je možné dážnik zafixovať proti vetru. Dážnik s tričtvrťovou bočnicou s rovnakými technickými parametrami a rozmermi v kamuflážovom prevedení to je klasa kamu. Základným modelom medzi dážnikmi je Delfin Rainy. Ide o dážnik bez bočnice s rozmerom kupoly 250 cm. Má netradičný štvorcový tvar, vďaka čomu zakrie väčší priestor, a poskytne tak skvelú ochranu proti zrážkam alebo slnku počas kratších rybárskych výprav. Dážnik disponuje štyrmi kotviacimi okami, ktoré ho zafixujú voči vetru a všetky švy z vnútornej strany kupoly sú dôkladne podlepené. Taktiež je možné nastaviť sklon hlavy. O nový produkt zo série Klasa sa rozrastie aj kategória prsačiek, a to konkrétne v podobe tohto modelu, ktorého základom sa stali dobre známe a veľmi obľúbené prsačky Hron. V tomto prípade sme ich však podstatne zjednodušili, odstránili sme sieťku znútra, takisto vystúže na kolenách a opasok, čím sa nám podarilo dosiahnuť veľmi priaznivú cenu, no zároveň sme zachovali funkčnosť a všetko potrebné, čo takéto prsačky potrebujú. Na prsačkách sa nachádzajú dĺžkovo nastaviteľné popruhy s masívnymi plastovými klipmi, aby ich bolo možné nastaviť na rôzne typy postav. Novým produktom medzi vrhacími zakromovacími tyčami je práve táto s vystižným názvom Cobra. Ide o plastovú vráciu tyč, ktorá disponuje plniacim otvorom, uľahčujúcim vkladanie bojlisu dovnútra. Kobra je v mieste uchopu, vybavená protišmikovým gumovým povrchom a na konci sa nachádza popruh na zavesenie. Kobru je možné používať s boilisom do priemeru 24 mm. Séria Queen sa dočkala rozšírenia aj v kategórii rodpodov a to práve o tento model s názvom Delphin Bronx Queen. Tento rodpod má rovnaké rozmery a technické parametre ako naša minuloročná novinka Bronx Stokes. Ide teda o rodpod s veľmi kompaktnými rozmermi, ktorý je však v tomto prípade svojim farebným prevedením určený špeciálne pre ženy. Rovnako tak sa dá nastaviť aj výška hrást a dĺžka celého rodpodu. Atoma Rigfix je peračník určený špeciálne na metód Fidrove na Kompletne celý je tvrdený, vďaka čomu budú na vždy dokonale chránené. Vo vnútri sa nachádzajú dve platá z tvrdenej peny a dokopy až 30 špendlíkov, pomocou ktorých je tieto nadväzce možné uchytiť. Výrazne sme rozšírili aj sortiment nástrah. V sérii Disnex pribudnú nové priemery, či už menšie alebo väčšie, takisto aj nové príchute. Pridávame aj nástrahy s priemerom 16 mm, určené špeciálne pre low kaprov. Okrem toho pribudnú aj tekuté dipovacie atraktory s názvom Liquix. Sortiment elektronických signalizátorov záberu rozširujeme pre túto sezónu o novú sadu s názvom Minor. Ide o sadu, ktorá je charakteristická svojimi minimalistickými rozmermi a veľmi priaznivou cenou. Napriek tomu sa vyznačuje spolahlivosťou a dlhou životnosťou batérie. Sada je dodávaná v praktickom transportnom kufríku a v základnom balení k nej dostanete aj pútko pre zavesenie pri posluchu. Delfin Ego je závesný signalizátor záberu, ktorý na prvý pohľad upúta tým, že jeho telo je vyrobené z dreva. Dodáva mu to tak veľmi elegantný dizajn, k čomu prispieva aj čierna reťazka, kovová noha a dodatočné závažie o váhe 12 gramov. Na upevnenie k vlasu tu bol použitý spolahlivý kovový mechanizmus s možnosťou nastavenia prítlačnej sily. Úplne novým modelom medzi závesnými signalizátormi je Kubiks. Ide o signalizátor, ktorý bol kompletne navrhnutý dizajnérmi značky Delphin, vďaka čomu má jedinečný a najmä originálny tvar. Qubix je vybavený guľočkovou reťazkou, kovovou nohou a kovovým mechanizmom pre upevnenie k vlasu. Okrem toho ho môžete použiť aj s dodatočnými závažiami HEAVY BLOCK, ktoré sa nachádzajú v našom sortimente. Séria závesných signalizátorov CHAIN BLOCK a LIGHT BLOCK sa rozšíril novú, transparentnú verziu. Pre ochranu vašej rybarskej výbavy sme do sortimentu pridali novinku s názvom ALERT. Pomocou otočeného spínača si môžete nastaviť ľubovoľne jeho hlasitosť a vďaka univerzálnemu úchytu si ho môžete pripevniť napríklad na bývak, rasošky, rodpot alebo kdekoľvek inde. Pre sezónu 2023 sme našim vývojovým tímom navrhli celú sériu kaprárskych holov, ktoré sa vyznačujú niekoľkými výhodami a jedinečným kamuflážovým dizajnom. Celá táto séria vám bude podrobne predstavená v priebehu roku. Výraznou obmenou prešli naše kaprárske ihly, ktoré dostali nový moderný dizajn a kvalitnejšiu kovovú časť pre ich dlhšiu životnosť. Okrem štandardného prevedenia ich prinášame aj vo fosferovskujúcom prevedení, vďaka čomu vám v noci budú svietiť a tak ich nestratíte z dohľadu. Pre túto sezónu sme náš sortiment rozšírili aj o sumcové plaváky, pričom sme priniesli hneď niekoľko rôznych modelov. Plavák vhodný pre lov sumcov na rieke sa nazýva Ship Buddy. Máme tu aj štandardné hladinové plaváky ako napríklad Fat Buddy alebo Rise Buddy. Takisto sa tu nachádzajú aj dva nové modely podvodných plavákov Subnoise a Subcalm. Subnoise disponuje hrkálkou a teda vydáva zvukový efekt. Jednou z noviniek v prílačovom sortimente sú háčiky s perím s názvom Bird. Sú dostupné v troch farebných prevedeniach, a to červená, biela a čierna a v štyroch rôznych veľkostiach. Tieto háčiky je možné použiť napríklad s plandavkami alebo s inými prílačovými nástrahami pre zvýšenie ich efektivity a atraktivity. Medzi gumené prílačové nástrahy sme pridali 5 nových farieb, ktoré rozšíria súčasné modely Zandera, Karma, Twista a Mania. Úplne novým modelom medzi gumenými privlačovými nástrahami je Twista X. Ide o nástrahu, ktorej vrúbkované telo je tvorené na základe nášho súčasného modelu Zandera, pričom tu sme pridali veľmi dlhý uhorovitý chvost, ktorý vytvára vo vode veľmi atraktívny pohyb. Táto nástraha je vďaka svojim parametrom hodná najmä pre lov šťúk. Dizajnovou omenou prešla taškovina z privlačovej série Atak, ktorá dostala nový, originálny, sviežejší zhľad. V takomto dizajne vám prinášame tri modely, a to Quick, Spoon a Swift. Úplnou novinkou medzi prílačovými taškami je séria Proxis. Táto na rada bola navrhnutá tak, aby ste od takejto tašky dostali všetko potrebné, čo grivolovú potrebujete, a to za veľmi priaznivú cenu. Jedným z Proxis modelov je taška Easy, ktorá je dostupná v dvoch veľkostiach, a to L a XL. Obe disponuje dostatočným veľkým vnútorným priestorom pre vaše rybárske príslušenstvo, pričom vo vnútri sa nachádza aj praktické sieťovinové vrecko. Jedno vrecko je ešte aj na prednej strane. Tieto tašky sú už v základe dodávané s plastovým boxom, ktorý je určený na vaše privlačové nástrahy. Výhodou sú aj gumené pútka na oboch stranách, kde si môžete umiestniť napríklad pean alebo multifunkčné kliešte. Samozrejmosťou pri taške je rukoveď a transportný popruh na ramenu. Ďalšou novinkou zo série Proxys je ruksak. Tento privlačový model je navrhnutý tak, aby spĺňal všetky požiadavky danej rybolovnej techniky. Už v základe je dodávaný s transparentným plastovým boxom, po bokoch je opatrený dvoma menšími breckami a vnútorný priestor poskytuje dostatok miesta pre vašu rybársku výbavu. Rúbček je navyše vybavený šikmým zipsom, vďaka čomu sa lepšie vkladajú krabice dovnútra, takisto sa aj lepšie vyťahujú von. Nesmú tu chybať polstrované ramenné popruhy pre pohodlné nosenie. Všetky tašky zo série Proxys sú vyrobené z kvalitného materiálu a zo spodnej strany sú opatrené nepremokavou pogumovanou látkou. Jednou z noviniek v kategórii oblečenia je Cruiser Cross. V tomto prípade ide o ľahšiu a tenšiu verziu nášho zimného kompletu Winter Cruiser. Výborne vás ochráni pred vetrom a vďaka 5000 mm vodnému slobcu sa hodí aj do daždivých podmienok. Nohavice sú vybavené dĺžkovo nastaviteľnými trakmi s plastovými klipmi, dvoma nepremokavými vreckami na bokoch a čo je veľmi dôležité, tak to je vyvýšená časť na chrbte, ktorá ochráni vaše kríže. Túto časť je navyše možné odopnúť, čím ich môžete používať aj ako obyčajné nohavice bez trakov. Niekoľko nových modelov a farebných prevedení sme pripravili aj v kategórii termoprádla. Tak toto bola veľká časť produktov, ktoré sme si pripravili pre sezónu 2023, no určite sa môžete tešiť aj na ďalšie novinky, ktoré sa do tohto videa nezmestili, ale podrobne vám ich predstavíme v príbehu sezóny.